Priatelia, vítam vás tu vo Veľkej Lomnici, v tomto pastoračnom komunitnom centre pre Rómov, v ktorom sa stretávame na stretkách pri formácii birmovancov na rôznych náukách, ale hlavne pri svätých omšiach v nedele a prikázané sviatky. Na týchto nedelných svätých omšiach sa k nám pripájajú aj Slováci, tí, ktorí nestihnú prísť do poludnia na svätú omšu kvôli práci, tak sem prídu popoludní a spolu s Rómami tu vytvárame takéto spoločenstvo. Dnešný deň sme sa tu zišli, aby sme vám zaspívali pieseň v tomto pôstnom čase o tom, ako človek chodí častokrát takým údorím, ako sa bude spievať v tej pesničke, hriechu a vín. Diablom sme oklamaní a kráčame s ním. Ale práve veľkonočné obdobie, ten veľkonočný čas, keď Ježiš stáva z mŕtvych, je aj pre nás takou vzpruhou, aby sme si uvedomili, že naozaj sme boli len oklamaní a môže Ježiš každý môj hriech zničiť. Tak preto započúvajme sa do tejto krásnej piesne a modlíme sa spolu. Some she likes.